Dobrý večer. Dobrý večer, Katka. Ja som tu naznačil, že kedy sa mi to stalo, takéto okúzlenie tebou. Bolo to, keď som videl fotky, ktoré si robila s kapelou Corben Dallas v elektrárni v Piešťanoch. Ako vôbec napadla ťa taká spolupráca, alebo ako toto celé vzniklo, že tieto fotky uzreli svetlo sveta? No, ono to bolo strašne jednoduché, som sa nudila a zavolala som Jankovi Orlovskému, že čo robí a on, že je koncert Corben Dallas a že či prídeme a že ideme, že chceš, zoberiem aj foťák a on, že hej, zober a tak to vzniklo. A bolo to prvýkrát, čo si fotila, že nejakú hudobnú kapelu? Ja som asi, ja neviem, možno 7-8 rokov predtým fotila aj Desmod. To bola prvá moja kapela, s ktorými som strávila aj turné a potom ešte také, že La Formania, Animal Crackers a podobné. Tak postupuješ, hej, dá sa povedať, že k nejakým takým zaujímavejším. To prejdeme. Preskočíme. Chcel by som sa rozprávať trošku aj o tom, ako si sa dostala k foteniu, lebo viem, že mne hneď potom ako napadlo, že ja som si napozerať, že čo iné robila táto osoba a videl som aj jednu takú vec, ktorá určite nevznikla nejak jednorázovo a fotila si takú sériu, alebo robila sériu cigánov z osady. Môžeš trošku prosím ťa porozprávať o tom projekte, že ako ten vlastne vznikol v tvojej hlave? Takže, môžem si... Takže cigáni vlastne vznikli tak, že ja keďže som neštudovala fotografiu, tak ja som sa tak tápala tým všetkým, že kade mám ísť, čo mám robiť a mňa strašne bavil dokument, lebo mňa baví proste portrétovať tých ľudí v tých daných situáciách a vystihnúť tú pravú chvíľu a spoznala som sa s Matúšom Zajacom, ktorý práve vtedy robil workshop na Muránska planina to bola a som sa jednoducho prihlásila a išla som tam a bolo to veľmi dobré, ako mňa to naozaj bavilo, že očakávali sme všeličo, ale ja som bola napríklad prekvapená, že bola sobota a oni všetci prali, takže celá tá osada voňala. Jednoducho tam to naozaj voňalo, my sme predtým nakúpili strašne veľa cigariet, horáliek, alkoholu a rozdávali sme, že v jednom vrecku som mala cukríky, v druhom cigarety a jednoducho to tak išlo, ale ja mám z toho pozitívny zážitok. Až asi o takej jednej už začínali byť dosť opití a už sme utekali. Ja mám rád takýchto hostí, čo si to potom aj tak sami odmoderujú, ale počúvaj, že boli takéto situácie, alebo takéto typy projektov, že baví ťa, že vymyslieť si nejaký projekt a že do toho ideš? Je to taký typ práce, alebo si taký fotograf, že ktorý skôr nechá si, že niekto zavolá a potrebuje niečo? Alebo ako k tomu foteniu, teraz chcem takú medzeru medzi tými sériami urobiť, že čo ťa na tom fotení vlastne baví a ako fotíš? Si ten autorský fotograf, alebo na zavolanie? No, tak mám to rozdelené na dve časti. Jedna je pracovná a druhá je táto. Vlastne to je to, že ono je to, keď hudobník potrebuje zo seba dostať emóciu, tak ja jednoducho potrebujem dostať zo seba svoj pohľad na ten svet. A ja ho vidím takto, možno pre niekoho je to čierne, pre niekoho je to moc dramatické, ale ja to neviem ináč spraviť. Pre mňa je toto môj pohľad a chcem to dať von, lebo ináč by sa to vo mne zberalo by som vybuchol. Tak asi... A ty si taký väčší úspech, možno aj bol predtým, ale myslím, že jeden z tých prvých bol s tou sériou rodinných fotiek, alebo Summer Stories, alebo Family Stories. Myslím, že tam si robila aj takú prvú väčšiu výstavu. Sú to vlastne, môžeš nám trošku aj porozprávať, že teda všetko tvoje deti, alebo ako tento projekt vznikol, lebo to tiež je veľmi pekný projekt. No, tak tento projekt vznikol tak, že po 3 rokoch na materskej dovolenke som sa začínala cítiť byť lobotomická. Takže som si v jeden deň povedala, že jednoducho... Aha, vieš, som nervózna. To je v pohode. No a teraz ja som si zobrala ten foťák a hovorím si, že keď oni sa hrajú, tak ty to využij a jednoducho z toho vznikla tá prvá letná séria v 2013, na základe čoho si ma začali všímať ďalšie a ďalšie magazíny, tam sa vtedy uverejňovalo v Španielsku, Vogue to veľmi, veľmi brala a tak som v tom pokračovala a pokračujem dodnes. Možno pre tých, čo tu nevedia, ako to funguje, medzi ktorých patrím aj ja, že keď si niekto nafotí nejaké veci a čo ja viem, tak akože super, ja si niečo cvaknem a chcem, aby to bolo vo Vogue, tak ako sa to vlastne udeje? Že aká je tá cesta? Že pošlem im to, že pozrite, aká dobrá fotka?
No presne takto, len tam je to o tom, že máš možnosť len 2 fotky denne zaslať a prejdú asi cez 10 editorov a keď ten editor povie, že áno, môžem to akože vydať na tej našej stránke a ono to je strašne dlhoročné, lebo tam naozaj pracuješ veľa rokov a potom sa môže stať, že už naozaj ťa zavolajú fotiť niečo pre ten Vogue alebo vydať niečo pod tou značkou. Vlastne my sme tak zaznamenali taký veľký úspech to na Slovensku, lebo v lete naozaj, akože tomu sa nedalo vyhnúť ani na tom internete s tou sériou Chlapčenský svet, alebo teda Boyhood v tom origináli, si to ty tak mala nejako nazvané. To sú vlastne tvoji synovia, obidvaja, ktorí sa ti narodili teda po tej dcére, predpokladám, mladší. A sú to také, mňa fascinovalo na tom, že sú to také letné nejaké príbehy, ale vlastne nie nejaké veľmi výnimočné situácie, také veľmi bežné. Ako si to robila, že čo si behala za nimi s foťákom, alebo si ho mala len niekde vždy pri sebe? Ako to vznikalo toto? Tak oni už sú zvyknutí, že ja ho mám všade a tým, že používam naozaj malý foťák, ja vôbec nemám už tie veľké, pretože pre mňa tie veľké odputávajú pozornosť. Jednoducho ako náhle sa na mňa zamerá, tak už proste pózujem. Ale jakmile máte ten malý a viete sa s ním naučiť robiť, tak oni ani nevedia. Ale oni sú hlavne zvyknutí. Ja fotím všetko. Mne sa tá séria veľmi páčila a myslím, že ona ešte tak všelijako bude kolovať. Kto bol pre teba takou inšpiráciou vo fotení? Lebo viem, že ty si aj v Piešťanoch mala jedného pána fotografa, ktorý... Chceš nám trošku o tom porozprávať? Že ako ťa on inšpiroval k tomu, že si sa tomu rozhodla venovať takto vlastne úplne profesionálne? Tak to bol pán Budke, ktorý mal vtedy v Piešťanoch jeden jediný obchod s fototechnikou a ja som strašne naozaj chcela mať už lepší foťák a fotila som dovtedy na Smenu, ktorá už tak nefungovala. A otec ma zobral, som mal 18 rokov a zobral ma za týmto pánom Budkem, ktorý mi predal prvý analógový veľký zrkadlový foťák, no a vtedy pre mňa to bol ten človek, ktorý proste dal to vnúknutie, že robíš to dobre. A to je asi dôležité také povzbudenie pre každého takého človeka, čo tak začína. My máme tam, myslím, že v zálohe ešte jednu takú zaujímavú fotografiu, ktorú sme poskytli aj do obálky, do posledného vydania tu v Bratislave, a to sú dvojičky. Tie dvojičky, myslím, že tiež je v tvojom živote taká zaujímavá téma a možno sa viažu aj k tej fotke nejaké také veci, ktoré by mohli byť zaujímavé pre našich divákov. No, takže téma dvojičky, preto oba sama pochádzam z dvojčiek, ale bohužiaľ život je niekedy zlý a ťažký, takže tvoju dvojičku už od 18 rokov nemám a bolo to aj dovtedy ťažké, lebo bola chorá a dvojičky ma zaujímajú hlavne v tom, že chcem vysledovať celý ten rast tých dvojčiek, že ako medzi sebou funguje, o čo ja som prišla, alebo o čo ma ten život ukratil a preto ma to baví. V podstate všetky tie aj Family Stories, aj dvojičky sú dlhodobé projekty. To je tak na 14, 15, 16 rokov ešte, kým nevyrastú. Tak želáme tomu projektu veľa šťastia. Ja som niekde aj čítal, že ty máš aj taký sen možno, alebo také prianie sa posunúť k filmu. Je to aktuálne, alebo je to niečo také, že čo ti behá hlavou, že chcela by si sa tomu venovať? No, ja by som napríklad s chlapcami, teda už s Boyhoodom chcela, ako vyrastajú a začínajú také tie prvé frázy, tak robiť také naozaj, že veľmi krátke filmy, aby sa to zasadilo potom do celého toho 18-ročného príbehu, že v podstate by to bolo aj sfilmované. Ako keď napríklad výtvarníci tvoria dielo, teraz som naposledy videla Grigara, ak robil tie proste hudobné jeho obrazy a tiež to bolo sfilmovávané, že ako to vznikalo. Takže to by som určite chcela tam ešte pridať. Katka, ja som strašne rád, že ty si prijala toto pozvanie a viem, že tá tréma je veľká, ale ty nie si stand-up človek, ty nie si Janko Kuric, ktorý tu sa musí živiť tým, že tu na pódiu je každý deň, takže ja si myslím, že to bolo veľmi zaujímavé aj pre nás všetkých a určite ti všetci prajeme, že nech sa ti s tým fotením darí, lebo fakt si super. Takže ďakujem veľmi pekne. Ďakujem.